To je paintball. Dva týmy bojujú proti sebe, v každom je 7 hráčov. Maskovaní muži po sebe strieľajú guličkami, ktoré sú naplnené neškodným potravinárskym farbivom. Paintball nie je len zábavou, má presné, medzinárodne uznávané pravidlá. Jeho zmyslom je dosiahnutie športového víťazstva bez fyzického násilia. Jeho priaznivci tvrdia, že rozvíja kondíciu, postreh, obratnosť. Iní v ňom vidia pochybnú zábavu, propagujúcu násilie. To je len vonkajšia podoba tohto športu. Na druhej strane je faktom, že prináša psychické uvoľnenie, relaxáciu a odburáva stres a agresivitu, ktoré sa hromadia napríklad u ľudí ťažko duševne pracujúcich a vyťažených. Paintball som sa dostal, keď som mal asi 15 rokov. Počul som o tom a chcel som to vyskúšať, no a zistil som, že je to cool. Veď všetci chlapci sa radi hrajú s pištoľami, naháňajú sa a tvária sa, že po sebe strieľajú. Tu je to skutočné. Na začiatku skutočného paintballu boli americkí kauboji a ich dobytok. Práve títo kauboji totiž prevzali od austrálskych farmárov spôsob značkovania dobytka pomocou špeciálnych značkovacích pištolí. Vystreľovali guličky naplnené nezmývateľným farbivom. Po prvom oficiálne známom zápase v roku 1981 v New Hampshire sa z tohto nápadu či hry stal populárny šport. Čoskoro sa rozšíril po celých Spojených štátoch, prenikol do Európy i do Ázie. Mnohí z mojich známych to spočiatku odsudzovali, ale keď som ich sem vzala, zapáčilo sa im to. Väčšina ľudí hráva paintball len tak pre zábavu, no pre profesionálov existuje Federácia hráčov paintballu, ktorá združuje 26 krajín. Raz som na paintballe strávil celý deň a bolo to úžasné. Robil som to, po čo túži každý chlapec, keď sa hrá na vojakov. Odreagoval som sa, oddychol si, vyčistil som si hlavu a vrátil som sa domov plný energie. Aj keď by sa mohlo zdať, že ide o nebezpečnú zábavku, štatistiky hovoria, že je to veľmi bezpečný šport. Samozrejme, ak hráči dodržiavajú pravidlá. Niekedy je to skvelá zábava, ale niekedy to nevíde. Napríklad, ak musím 6 hodín šoférovať, aby som si zahral, potom 6 hodín šoférovať späť, tak to dá zabrať. Fanúšikovia paintballu tvrdia, že je to šport pre celú rodinu, lebo tu nerozhoduje fyzická sila, ale rýchlosť, postreh a súdržnosť týmu. Tak týmto akčným športom dnes končíme. Želám vám ešte pekné popoludnie a týždeň plný príjemných zážitkov. Majte sa dobre, dovidenia opäť v nedeľu.